Čiže ak niekto postavil bytovku, kde je 100 bytov a zodpovedá to parametrom agentúry, tak tento investor to môže celé kúpiť a ponúknuť to agentúre na nájomné bývanie. Nedostaneme sa z vážnej ekonomickej krízy, v ktorej sme, bez zapojenia súkromného kapitálu. To nejde. Musíme hľadať spoločné projekty štátu a súkromného projektu. Samozrejme, že súkromný kapitál chce zarábať. Štát teda musí vytvárať podmienky na to, aby cieľ súkromného podnikania bol naplnený, teda aby došiel nejaký primeraný zisk. Poďme do toho, ja budem podporovať každý takýto návrh, pretože na konci dňa tomu občanovi, ktorý pôjde do toho nájomného bytu, bude úplne jedno, či to bude nájomný byt postavený cez štátny fond rozvoja bývania mestom obcov, alebo to je nejaký byt, ktorý patrí nejakej súkromnej spoločnosti z Rakúska, z Nemecka alebo nejakej banke. On sa bude pozerať na nájomné a na istoty, že či v tom byte bude môcť bývať 15-20 rokov, čo to vlastne pre neho všetko znamená.